Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript. Témou dnešného sedenia je webové rozhranie menom FormData. Interface FormData nám poskytuje ľahkú možnosť, ako vytvoriť sadu dvojíc kľúč-hodnota, pričom tie kľúče, to sú vlastne mená vstupných polí vo formulári, a hodnota, to sú tie údaje, ktoré tam zadáme. Budeme sa zaoberať konštruktorom FormData. Tu máme niektoré metódy, takže kľudne by sme sa mohli zaobísť aj bez toho formulára a vytvoriť si čisto pomocou JavaScriptu tie dvojice, tie páry kľúč-hodnota. V dnešnej lekcii si ukážeme klasický spôsob, budeme mať nejaký formulár a pomocou konštruktora FormData si vytvoríme objekt, ktorý bude pripravený na odoslanie napríklad metodou fetch. Takže si môžeme otvoriť Visual Studio Code, kde si otvorím priečinok JavaScriptko, kde už mám pripravené dva súbory index. To som zmenil titulok na FormData. Pripravil som si súbor FormData.js. Ten súbor je zatiaľ úplne prázdny. Začneme telom, kde si vytvoríme ten formulár. Takže bude formulár a jeho potomkom bude label. Bude sa to opakovať dvakrát, dám si to do zátvorky. Súrodencom labela bude vlastné vstupné pole. A to vstupné pole bude mať triedu nasledovnú. Táto trieda pochádza z CSS knižnice, takej minimalistickej knižnice menom Skeleton, ktorú si nainštalujeme. No a toto zopakujem dvakrát, takže krát 2. Tu využívam emet. Akciu nebudeme potrebovať, pretože vlastne tie naše údaje sa nedostanú preč z prihľadača a aj keď ich budeme posielať, čo nebudeme robiť, my sa budeme zaoberať iba klientskou časťou, tak použijeme metódu fetch. To label for budeme mať vstupné pole druh a keď máme že for, tak musí tu byť aj ID. To si navzájom zodpovedajú tie dvojice a význam to má taký, že keď kliknem na ten nápis druh, tak sa mi aktivuje to vstupné pole, získa to vstupné pole focus. Takže tie mená si musia zodpovedať. Druhým vstupným polom bude koníček. Takže aj tu musí byť ID koníček. Môžeme si to ukázať, ako to zatiaľ vyzerá. Ideme live. Môžem ešte dať priblíženie na 500%. Takže máme tu tie dve vstupné polia. Tu som zabudol ešte dať text, ale všimnite si, že keď kliknem na ten text, tak sa mi aktivuje aj to vstupné pole. Takže tu musím pridať ten koníček a keby som sa nejako pomýlil, nechám tam len konice a kliknem na koníček, tak sa mi to vstupné pole neaktivuje, nezíska fokus druh, tamto je všetko v poriadku. Takže vrátim ten koníček. Takže ID máme pre label a potrebujeme name. Name bude využívať
to webové rozhranie form data. A dáme to presne rovnaké, aké máme aj ID. Na čo si komplikovať život? Name, koníček. Pridáme tam ešte tlačidlo. Dá sa to nejako stlačiť, aby sme mali toho menej, aby to bolo vidieť. Takže pridáme ešte tlačidlo Submit. Text bude odošli. Môžeme dať ID aj pre ten formulár. Meno bude môj formulár. Uložím to a keď sa teraz na to pozrieme, tak defaultné správanie tých elementov input je, že sa uložia vedľa seba. Nie sú to blokové prvky, ale inline prvky. Keď klikneme na odošli, tak zatiaľ sa nič nedeje. Ale defaultné správanie by malo byť obnovenie stránky. Musíme pridať ešte ten JavaScript v tom súbore form data a získame prístup k tomu formuláru. Môžem si vytvoriť konštantu menom môj formulár rovná sa. Použijeme metódu získaj prvok pomocou ID. Zaujíma nás prvok s menom MF. Taký som dal názov tomu vstupnému formuláru. Také ID som mu dal. A teraz musím pridať poslucháč udalosti k tomu formuláru. Takže pridaj poslucháč udalosti a tam určujeme, aká udalosť nás zaujíma. Zaujíma nás submit a pridáme tam ovládač udalosti. Tu použijem šipkovú funkciu. Bude tam toho viacej, takže použijem množinovú zátvorku a tu si môžem vytvoriť ten form data, ten objekt. Nazvem to form data FD new form data a chcem získať prístup k formuláru, ku ktorému mám prístup cez MF. Takže dám sem MF. No a keď už mám ten prístup, tak môžem získať prístup k hodnotám druh a na to použijem na ten form data, na ten náš objekt metódu get a chcem získať prístup k druhu. Chcem získať prístup aj k tomu druhému vstupnému polu. To druhé vstupné pole má name, meno, koníček. Takže mám už aj to a môžem si vytvoriť teraz objekt. Nazvem ho kto a bude to objekt, ktorý bude obsahovať dve hodnoty druh a tu mal byť koníček druh a koníček. No a
môžem si to vytlačiť do konzoly. Keby som to nechal takto, tak v tej konzole v podstate nič neuvidím, pretože defaultné správanie pre submit je refresh stránky. Môžem si to ukázať. Otvorím si aj konzolu a ešte pridám tú CSS knižnicu skeleton, tak druh bude upír a jeho koničkom bude krvná skupina AB. Keď to dám odoslať, tak niečo tam prebliklo, ale všetko nezmizlo. Skôr ako to opravím, idem ešte do index.html a do hlavičky budem chcieť pridať tú knižnicu CSS skeleton shift command p, čím si otvorím toto príkazové menu, príkazovú paletu, mám nainštalované rozšírenie s takýmto menom a idem vyhľadávať knižnicu skeleton.css. Máme tu prvý, túto verziu si zoberiem, minimalistickú verziu a vložiť link do dokumentu. A máme to tu zložené. A teraz keď sa na tú stránku pozriem, tak už vyzerá krajšie. Ešte zmením to tlačidlo. Pre tlačidlo použijem triedu Znamovice z Bootstrapu. Má podobný názov, button a primárna farba, to by mala byť taká modrá farba. A aby som zabránil tomu defaultnému správaniu, tak tu môžem dať udalosť Ečko a udalosť zabráň defaultnému správaniu. Takže nebude žiadny refresh. Uložím to a pozriem sa na to. Takže druh, dáme tam toho upíra. Koníček, dáme krvná skupina AB. A teraz chceme tento formulár odoslať a chceme si pozrieť, aký objekt budeme vlastne odosielať. A máme to v konzole. Ešte to zväčším a vidíme, že máme v konzole objekt druh upír, koniček, krvná skupina AB. A týmto môžem aj ukončiť túto lekciu venovanú webovému rozhraniu form data. Je čas vypariť sa.